Aj vy len zatiaľ snívate o novom aute, luxusnej dovolenke či vile s bazénom, no váš rodinný rozpočet vám to nedovolí? Predstavte si, aké by to bolo splniť si všetky túžby o krajšom a lepšom živote. Vraj sa to nedá? My vám dokážeme, že nič nie je nemožné. Väčšina ľudí pracuje za priemernú mzdu, robí neplatené nadčasy, prežíva každodenné stresy a ochudobňuje tak nielen svoju peňaženku, ale predovšetkým svoje telo i ducha. Existuje však spôsob, ako toto všetko hodiť za hlavu a my vám ho ukážeme. Vstúpte s nami do sveta nezávislosti, v ktorom ste si pánom vy sami. Bojíte sa, že ide len o ďalšiu lož a vy zbytočne prídete o svoje terajšie zamestnanie? Nemusíte mať strach. Pokojne si nechajte vašu prácu a spolupracovať s nami môžete aj popri nej. Spoločnosť Health & Prosperity si dáva záležať na tom, aby spolupráca s nami bola jednoduchá a zároveň zisková. Náš systém funguje na princípe 5-úrovňového sieťového marketingu. Je to úplne jednoduché. Vaším prvým krokom je registrácia v našom systéme. Registračný jednorázový poplatok je 35 € a zahŕňa potrebné materiály a náklady na váš úspech. Vašou prvou úlohou je vykonať mesačne objednávku z našej ponuky na úrovni 200 bodov, čo je 100 € a to prostredníctvom nášho internetového obchodu. Domnievate sa, že takýchto firiem je už na trhu veľa a vidíte len neúspech? Nie je to tak, pretože sme medzi prvými, ktorí ponúkame tento sortiment. Váš systém odmeňovania nie je založený len na vašom odbere, ale podstatný je pre vás váš pasívny príjem. Tým, že spoločnosti Health & Prosperity robíte reklamu, rozširujete sieť systémových partnerov, dostanete každý mesiac, a to zdôrazňujem, každý mesiac 5 € za každého systémového partnera, a to z 1., 2., 3., 4. a dokonca až 5. línie. Vašou úlohou je tak odporúčiť spoločnosť Health & Prosperity ďalším 5 ľuďom, priateľom, rodine či známym a práve títo vaši noví partneri budú rozširovať meno spoločnosti ďalej a vy budete len a len zarábať. Ďalším príjmom je predaj zákazníkom, ktorí nemajú záujem byť registrovaní, no chcú kúpiť náš tovar. Všetky výrobky predávate za katalógovú cenu a váš zisk z predaja je 30%. Stále si to neviete predstaviť? Tak si uvedme konkrétny príklad toho, koľko si môžete zarobiť. Zaregistrovali ste 5 systémových partnerov a za každého máte 5 €, čo spolu činí 25 €. Z druhej línie každý z vašich 5 partnerov zaregistruje ďalších 5 záujemcov, čo je spolu 30 partnerov. Ani v tomto matematika nepustí a spolu je to už 150 €. Splnenie tretej línie pre vás znamená až 155 členov, a teda 775 € každý mesiac. Ak sa dostanete k štvrtej línii, vaša sieť sa rozrastie až na 780 partnerov, čím si vy každý mesiac zarobíte 3900 €. V 5. línii sa dostávate k pasívnemu príjmu, čo bolo cieľom vašej práce, a vy tak zarobíte neuveriteľných 19 525 € mesačne. A to stále nie je všetko. Spoločnosť Health & Prosperity má skvelý autokoncept. Čo to znamená? Už po 3 mesiacoch od registrácie môžete od nás získať úplne nové auto. Bližšie informácie o autokoncepte môžete získať z našich reklamných materiálov na našej internetovej stránke či na školiacich seminároch. Ak ste stále na pochybách a neveríte už sieťovému marketingu, my vám dávame možnosť, ako opäť dôverovať. Ponúkame vám štartovací balíček v hodnote 200 bodov, to je 100 € úplne zadarmo, a to dovtedy, kým váš príjem nebude vyšší než výdaj. Spoločnosť Health & Prosperity vie, že práve sieťový marketing je najlepšou možnosťou, ako si vybudovať pasívny príjem a nepodstupovať žiadne riziko. Bližšie informácie o produktoch nájdete na našej webovej stránke alebo na infolinke, kde vám školení pracovníci zodpovedia všetky vaše otázky. Ak však uprednostňujete osobný kontakt, navštívte naše prezentácie, ktoré sú vždy uvedené na našej stránke.